Milý denníček, dnes si dáme Genesis 15, o ktorej som sa mylne domnieval, že v nej je vysvetlené, prečo si musia Židia rezať predkošku na penise. A Genesis 15 síce pojednáva o pánovej zmluve s Abrámom, ale to, prečo si musia rezať predkošku, prečo majú obriezku, je vysvetlené až v Genesis 17, pretože tam sú podmienky uzavretej zmluvy. Takže musíte žiaľ čakať až dovtedy. A predtým, než pristúpim k samotnému čítaniu Genesis 15, by som vyhodnotil minulotýžňovú božskú výzvu, alebo po americký božský challenge. Žiadal som Boha, aj pápeža, všetkých veriacich, neveriacich hinduistov a ja neviem kade koho, aj pre mňa, za mňa aj mimozemšťanu, aby sa modlili k tomu, aby som prišiel o pravú ruku a aj hľa, mám tu obidve. No problém. Takže Bohovi to zase nevyšlo, ale išiel som si zabehať na štadión, už bola dosť akože tma, no a som tam išiel po schodoch, samozrejme neosvetlených, a vyvrtol som si členok. Takže ma to 2 dni brutálne bolelo. No a to som mal voľno, samozrejme, z roboty. A tretí deň mi vypadla plomba zo zubu, takže som musel ísť k zubárovi. No, niekto si môže povedať, že áno, tuto je božský dôkaz, alebo čo, hej, varoval ma. Lenže ja som Boha vôbec nežiadal o to, aby som si vyvrtol členok a aby mi vypadla plomba, ale aby mi uťal pravú ruku. Takže mu to nejako nevyšlo. Alebo je úplne hlupý, že nevedel, že čo mi má spraviť, lebo má Alzheimera. A mi zrušil členok a vložku v zube, teda neplom. Dobre, tak poďme na to. Genesis 15, pánova zmluva s Abrámom. What's a go? Takže po týchto udalostiach, a tieto udalosti, tým sa myslí tá epická bitva na Blízkom východe, kde Abrám so svojimi 318 mužmi a ešte nejakými vazalmi či kým porazil 5 kráľovstiev, alebo armádu 5 kráľovstiev, ktorá predtým vyhrala bitvu s armádou 4 kráľovstiev. Takže po týchto udalostiach, pozrite si Genesis 14, sa pán prihovoril vo videní Abrámovi takto. Neboj sa, Abrám, ja som tvoj štít. No tak, keďže Abrám vyhral tú bitvu, hej, s takou malou armádou typujem, a ešte ich tam naháňal kade-tade, tak to sa mohlo stať jedine v prípade, že by Boh mohol byť jeho štít. Hej, nijak ináč sa to nedalo. Tvoja odmena bude veľmi veľká. Tak čo by mohol dať Boh? Ja neviem, akože nejaké zlato, striebro, však to už dostal, nie? Abrám od toho faraóna, ktorému vydal vlastnú ženu za ženu, ale povedal mu predtým, že to je jeho sestra. No a Abráma nenapadlo nič iné, než to, že bude bohatý a nemá to komu dať, lebo nemá žiadne deti. Takže Abrám odpovedal, Pane Bože, čože mi dáš? Veď ja odídem bezdetný a dedičom môjho domu bude damašský Elizer. A Abrám pokračoval, veď si mi nedal potomstvo a môj domorodý sluha bude môjim dedičom. Čiže ten domorodý sluha, typujem, že sa to rovná damašský Elizer, bude dedičom. A už teraz si musel tak mnúť ruky, že oh yes, všetko to zlato, striebro, dobytok, celý Izrael bude môj. Oh, Pane Bože, ďakujem ti. Začnem si rezať predkošku. Teda čo to táram? To až v Genesis 17. Verš 4. Na tomu pán hby to odpovedal. On nebude tvojim dedičom. Tvojim dedičom bude ten, čo vyjde z tvojho lona. Tak dúfam, že ty myslel jednu z tých spermí a nie to, že ako Abrám priamo porodí. To je bolo dosť divné. No a verš 5. Vyviedol ho von, typujem, že Boh vyviedol Abráma von a povedal mu, pozri na nebo a spočítaj hviezdy, ak môžeš. A uistil ho, také bude tvoje potomstvo. Abrám uveril Bohu a to sa mu počítalo za spravodlivosť. Tak, všetci dobre vieme, že voľným okom na nebi vidno 2500 až 3000 hviezd a potom, keď Zem obopláva Slnko, tak máme možnosť vidieť aj tú druhú stranu hviezd, ktorú sme nikdy nevideli, pokiaľ bola tma. A takže dokopy asi tak 5000 hviezd za celý rok. A keď mi niekto neveril, ale veriaci by mohli veriť, lebo oni uveria už kadečomu. Takže how many stars are on the night sky? On the sky at night. Tak koľko hviezd je na nebi v noci? Dúfam, že to bolo tu. Tak, tu sú nejaké keci po anglicky.
A môžete si to prečítať, keď chcete, ale tak v podstate tu ide o to, že pokiaľ sme v nejakom veľmi osvetlenom meste, tak vidím, a je tam ešte aj pollution, čiže zamorenie, alebo nejaký taký smradík, tak vidíme len pár hviezd. Ale tu je, že I'm far away from any light pollution. Aha, to je light pollution, pardon, takže veľmi osvetlené svetlo. Tak keď sme od neho veľmi ďaleko, tak môžeme vidieť 2000 až 2500 hviezd na oblohe naraz. A similar number of stars, a podobný počet hviezd, leží nevidený za horizontom a uvidíme ho o 6 mesiacov, keď sa Zem dostane na druhú stranu Slnka. To je to, čo som spomínal. Takže asi tak, no, dajme tomu, že 5000 hviezd, no, tak to nie je boh vie, ako, že by, to nie je boh vie, aké číslo, a na to, aby bol z toho Abraham udivený, že koľko on bude mať potomkov, aj keď to na prvý pohľad tak vyzerá. A oveľa zaujímavejšia situácia by bolo, pokiaľ by Boh povedal Abrahamovi, alebo by mu dal nejaký Hubble teleskop, alebo by mu povedal, že dobre, pozri sa do hviezdokupy Veľkého Herkulesa, ktorá obsahuje 500 000 hviezd, alebo do hviezdokupy Omega Centauri, ktorá obsahuje 1 000 000 hviezd, prípadne do galaxie Andromedy, ktorá obsahuje 500 miliárd hviezd. To už by za to stálo, za to rozmnoženie. Tak. Všetci si môžeme spraviť záver o tom, koľko vlastne bude mať Abraham potomkov. Podľa mňa to bude takých 2000 a tým to hasne. Takže verš 7. Potom mu povedal, tuším, že Boh mu to povedal, ja som pán, ja som ťa vyviedol z chaldejského Uru, aby som ti dal do vlastníctva túto krajinu. Je to úplne jasné, že mu dal do vlastníctva túto krajinu. On povedal, Abraham, hej, Pane Bože, podľa čoho poznám, že ju budem vlastniť? Konečne dal nejakú normálnu otázku Abraham, že neveril len všetkému, čo mu Boh povie, a kto vie, to, aj tak to boli len nejaké hlasy v jeho hlave, jak bol zhulený. O tom je tiež dôkaz, za chvíľku sa k tomu dočítame, že Abraham musel byť ťažko zhulený. Hej. No a tak som ozval v hlave, že pán mu povedal, vezmi pre mňa trojročnú kravu, trojročnú kozu, trojročného barana, hrdličku a holubicu. Hej. Zase Boh zo všetkých možných vecí, ako povedať Abrámovi, že ako spoznať, že to bude jeho vlastná krajina, alebo že to bude jeho krajina. A zo všetkých možných spôsobov si vybral ten, že vezme trojročnú kravu, kozu, barana, hrdličku a holubicu, či čo, to je normálne, ako keby som robil magický nápoj, že pridám, ja neviem, mušie krídla, žabie nôžky, neviem, pavúčie oči, pomixujem, vypijem to a vidím neviditeľných. No, každopádne, on to všetko vzal, Abram, rozsekol ich na polovice a položil jednu oproti druhej, vtáky však nerozsekal. Keď zlietali vtáky na mŕtve tela, Abram ich odháňal. Samozrejme, na mŕtve tela nevzlietali hrdličky a holubice, boli to nejaké supy, kondory a iné, jaké sú tie žravce? Mrchožravce, či jak. Takže on ich veselo odháňal. A keď zapadlo slnko, padol na Abrama tvrdý spánok. No tak ak tie zvieratá, aj barana, kozu a krávu, rozsekol na polovicu ráno a odháňal celý deň mrchožrutov, tak už večer na ňo musel logicky padnúť tvrdý spánok. Hej. Prepadla ho hrôza a veľká tma. Tak OK. A pán povedal Abrámovi, dobre si uvedom, že tvoje potomstvo bude prišelcom v cudzej krajine. To už je tá odpoveď na to, že ako to má Abrám spoznať. Hej. Je to vcelku nelogické, no ale tak ako to spoznám? Spoznáš to tak, že dobre si uvedom, že tvoje potomstvo bude prišelcom v cudzej krajine. Zotročia ho a 400 rokov budú s ním zle zaobchádzať. Opäť, hej, Boh nemôže to spraviť jednoducho, že dá Abrahamovi potomstvo, ktoré si bude žiť šťastne a veselo. Nie. Ono bude 400 rokov otročiť, hej. Ale národ, ktorému budú otročiť, budem ja súdiť. Tak OK, tak ho posúď, hej. Aj tak všetkých tých otrokov nebudú využívať jednotliví občania tej krajiny, hej, tí otrokári, a budú to využívať aj tak len nejakí tam králi alebo takí proste najbohatší jednotlivci. No, každopádne, hneď potom, ako budú zotročení, hej, po tých 400 rokov, potom výjdu s veľkým majetkom, hej, tí Izraelčania. Ty však v pokoji odídeš k svojim otcom, hej, že umrie,
a pochovajú ťa vo vysokom veku. Bardzo fantastične. Ale vo štvrtom pokolení sa sem vrátia, hej? Čiže 4 pokolenia, dajme tomu, že 100 rokov alebo koľko, budú mať tí noví Izraelčania mier, ale vo štvrtom pokolení sa sem vrátia, lebo ešte nie sú dovršené neprávosti Amoričanov. Že Amoričana prídu a zase ich tam začnú, ja neviem, znásilňovať, vraždiť, zotročovať a tak ďalej. Všetko, čo sa dá. Taká je mierumilovná predstava Boha o tomto svete. Verš 17. Keď zapadlo slnko a zotmilo sa, a pozor, keď som to prvýkrát čítal, tak som si myslel, že tu, a keď zapadlo slnko, padlo na Abrahama tvrdý spánok, hej, ale tu zapadlo slnko a zotmelo sa, hej, čiže to bolo asi tak o hodinu alebo o koľko neskôr. Zjavila sa, no a tu je ten dôkaz, jak bol zhulený, zjavila sa dymiaca pec a horiaca fakla, ktorá prešla pomedzi tie čiastky. Tie čiastky, tým sa myslí tie polovice tých baranov a tak ďalej. Takže on normálne uvidel horiacu pec, či dymiacu pec a horiacu faklu, jak sa prechádza pomedzi rozpolené zvieratá. No, tak, no, akože veriaci, gratulujem vám k tomu, že ste aj tomuto uverili. Verš 18. V ten deň pán uzavrel s Abrahamom zmluvu a povedal: Tvojmu potomstvu dám túto krajinu od egyptskej rieky, čiže asi od Nílu, až po veľkú rieku Eufrat, to je do polovice Iraku, Kenejcov, Kenezejcov, Kadmoncov, Hetejcov, Ferezejcov, Rafajmovcov, Amojtov, Kanánčanov, Ježišmária, Gergezejčanov a Jebuzejcov. No, keby mi dal aspoň, neviem, Rusov, celý sovietský zväz do chmary, ale nie, on tam dá nejakú takú malú krajinku, kde sa tam zabijajú doteraz. V pohode. No, a ešte tu, hej, Boh hovorí o tom, že oni budú zotročení, potom o 4 mesiace, či o 4 pokolenia prídu tí Amorejčania, a potom, že to bude krajina Izraelčanov a tak ďalej, ale zabudlo Abrahamovi povedať, že pokiaľ bude na túto zmluvu, tak síce bude to tvoja krajina, ale ešte ďalších najmenej, neviem, 3000, 4000 rokov alebo koľko, sa tam budú ľudia zabíjať a bude to vyzerať veľmi zle aj v roku 2014 s nejakou mierovou zmluvou. Tak, dopracovali sme sa nakoniec Genesis 15. Pozriem do poznámok. Síce už som to načal, že tu chce krávu, kozu a barána, hrdličko a holubicu, ale akože na čo ich chce, neviem. No, akože obeta, no ale... Na čo Boh si to nevie vyčarovať, alebo čo potrebuje, aby mu to tam pristúpalo v podobe dymu. No, samozrejme, hej, že zase tá otázka, že ako spoznám, že... Kde je to osmička? Pane Bože, podľa čoho spoznám, že ju budem vlastniť krajinu, hej, tak Boh sa pozrel do cenníka, áno, 3 kravy, 3 kozy, barán, hrdlička, holub, odfajkol si to, že áno, a potom mu odpovedal úplne z cesty. Tak, to je bol koniec mojich poznámok, len toto som tam mal. Týmto vyzývam opäť Boha, aby mi niečo spravil. Tento týždeň by som mohol napríklad oslepnúť. Keď Ježiš vedel tam liečiť slepých, chromých a tak ďalej, tak určite vedel aj prevrátiť túto vlastnosť, že tí, čo nevideli, vidia, tak akože, že by mohli naspäť oslepnúť. Samozrejme, že to nikdy nevyužil. Ale ja žiadam a prosím Boha, aby ma oslepil. Tak, týmto sa s vami lúčim, alebo ešte predtým pozriem Genesis 16, ale nečítal som to. Aha, tu je narodenie Izmaelovo. To bude asi ten Abrahamov syn. Potom je tu nejaká básnička. No a sám neviem vlastne, o čo ide v 16, takže sa to dozviete na budúce. Dovidenia, majte sa a modlite sa za moje oslepenie. Ďakujem.